Práve vyšiel nový Profit. Chcete vedieť, čo v ňom nájdete? Napríklad túto úžasnú mladú a silnú ženu. Má 23 rokov, volá sa Katka Linceniová a je najlepšia slovenská freediverka. Potápa sa bez jediného nádychu do hĺbky až skoro 100 metrov. Bola vôbec prvou ženou na svete, ktorá sa odvážila bez kyslíkovej bomby pod ľad. Urobila už stovky rozhovorov a povedala nám, že vraj niektoré otázky, ktoré dostala od Profitu, jej ešte nikto nepoložil. Vedeli ste, že skutočný kváskový chlieb sa svojimi vlastnosťami blíži bezlepkovému? Boli sme sa pozrieť v pekárni v Dunajskej Lužnej, ako sa vyrába prvý slovenský biochlieb. A keďže radi chodíme, kde sa bežne nechodí, naša reportérka navštívila miesto, kde sa rodia lietajúce obry. Továreň v americkom Everette je čo do objemu najväčšia budova na svete. Je to ako 30-tisícové mesto, kde má všetko svoje presné miesto a čas. V Profite každé 2 týždne nájdete aj inšpiratívne rozhovory, netradičné cestovanie po svete, novinky z vedy a techniky, rady na podnikanie, investície a dobrý život.